ľudia pri novom videjku. Dneska vám ukážem, ako sa dostať. To je taká hra, Veil, strieľačky. A ako sa dostať do tejto secret room. Teda nie je to úplne secret, ale je to akoby dostať sa preč z mapy a zabíjať ľudí hej? Musíte zomrieť, hej? A musíte sa dostať. Dobre, zomrel som a chceme sa dostať tam hore. Potrebujete ísť do tejto časti, ktorá je tu a tu ste to tu. Potom pôjdete sem dole, pôjdete takto jak tento týpek. Potom ho kľudne aj môžete zabiť. On spadol dole, nevadí. Ale pôjdete sem a ste tu na secret roome. Tam musel ísť spadnúť. Bože, keď spadnete dole, tak sa tam jak je tá platforma, tam sa spavnete na to, idete spavnúť na nejakú hru. Hej? Easy, hej? No a to je všetko a čaute.